Takéto zvuky sa šírili z kuchyne, v ktorej to vyzeralo ako v úli, ale ako niektorí hovoria, najťažšie na tom všetkom je si súťažný recept vymyslieť. Samotná realizácia, vymysel, to jedno do druhého dať, to bolo asi najťažšie. Pukancovo-cicerový zákusok, a teda aj tortu. V kuchyni sa súťažiaci zapotili aj bez výparov od sporáka. Výsledkom sú však jedlá hodné umeleckých diel. Pripravili sme kurácie a bravčové v keľovom liste a k tomu krokety s kašou, s gaštanom a jačmeňom. Varil som panenku, obalenú v popole, potom zabalené v keľovom liste, k tomu petržlenové pyré, to je vlastne zaliaté špenátovým olejom. Mám tam takú zemeguľu a skoro sa vám skotúľala, takže to bolo náročné vymyslieť niečo, aby to vlastne držalo a aby sa tam neskotúľala. Na všetko dozerali oči porodcov, tí si všímali nielen postup pri príprave alebo finálny dizajn jedla, ale aj to, kam kuchár či cukrár vyhodí obal z použitých surovín. Všímame si na hodnotení podľa kritérií VAKSu, Medzinárodnej kuchárskej organizácie, spôsob prípravy, ako má hygienu na pracovisku, ako hospodári s obalmi, či ich triedi. A čo na konci najviac, čo my ako porodcovia hodnotíme, je hlavne tá chuť toho jedla. 35 súťažných tímov, ktorí reprezentujú jednotlivé školy, ale aj jednotlivé štáty. Konkurencia je určite veľká. Súčasťou súťaže sú každoročné prezentácie stolovania. Výzdoba stolov musí zodpovedať danej príležitosti. To je úlohou čašníkov a svoj talent ukázali aj baristi. Pripravovala svoj nápoj, jahodový sirup, vanilkový sirup, išlo čerstvé mango, čerstvý banán a mango juice a samozrejme espresso. Z Prešova Vlado Jurek, televízia Joj.